od roku 2006, keď senzačne pred majstrovstvami sveta v Nemecku ho nezaradil do kádra vtedajší tréner Pavel Janas. Na televíznych obrazovkách ťažko identifikovať loptu, ale Jendrišek ju vidí a okamžite atakuje Glovackého. Získavame loptu. Hamšík môže odcentrovať. Hľadá Jendriška. Gól! Tretia minúta, vyhrávame 1-0. Slovensko vyhráva 1-0. Volanie Afriky je predsa len tu. Slovensko vyhráva v Kožove 1-0. Tréner Stefan Majecký šokovaný po vlastnom góle. Pozrieme sa na to, Marek Hamšík, náš kapitán, centroval pred Jiřího Dudeka a tým nešťastníkom je krajný obranca Severin Gancarčík z Lechu Poznaň. Gancarčík zasahoval pred Mladovajciaca. V 3. minúte dávame v snehovej Metelici v Kožove prvý gól.